tak, aby to malo, vidíte, ako to nás. Ide o to zabiť ho úplne celý, áno? Teraz môžeš... Aby potom sme mohli otláčať farbou. To si ty nabil tie klinčeky. Toto vás najviac baví, sa mi zdá. Hej, ale dobre. Elektronické hračky. Vlastne to boli hlavne pre pracuje, čo znamená napríklad na spracovanie ľadu, sekerky, áno. Takže oni v tej hre sa učili rozum a už tedy deti začínajú pracovať. Pomáhanie rodičom, takže zametali, nosili drevo, vodu, mamine v kuchyni pomáhať. Vyskúšať, no, volá sa už aj prílicová tabulka, grip, presne. Skúsite mi to spraviť. Dobre, napíš aj priezvisko svoje. Ale napísam si to. A môžete si buď si napísať. Á, dobre. Máš. Ideš teraz, aha, ideš ešte ty.